V stredu 23. septembra sa v Poprade konalo štvrté plánované zasadnutie mestského zastupiteľstva. Obsahovalo 25 hlavných bodov a viacero zaujímavých tém, ktorým sa budeme postupne venovať v našom vysielaní. Jednou z nich bolo parkovisko pri železničnej stanici, ktoré patrí medzi kapacitne väčšie. Ešte v tomto roku tu pribudne automatizovaný systém so závorami. Poslanci túto investičnú akciu schválili, ale nesúhlasili s 10 minútami bezplatného parkovania. Tento časový úsek by chceli predĺžiť. Parkovisko pri železničnej stanici využíva mnoho cestujúcich, ale aj obyvateľia Popradu, ktorí idú na poštu. Je využívané na dlhodobé, ale aj krátkodobé parkovanie. Doteraz tam neboli závory, ale parkovací automat, čo sa čoskoro zmení. Tým, že tam bude závorové parkovanie, vodič, ktorý vojde na parkovisko, bude platiť reálnu dobu, kedy vstúpi a kedy vychádza z tohto parkoviska von. Mnohí totiž nevedeli odhadnúť čas, ako dlho sa na parkovisku zdržia. Buď si zaplatili aj niečo navyše, alebo prešvihli svoju parkovaciu dobu. V druhom prípade si našli na kolese papuču. Správa mestských komunikácií tak ponovom zavedie závorový systém s možnosťou 10-minútového bezplatného parkovania. Teraz museli platiť od prvej minúty, čiže keď zaparkovali, museli si skúpiť parkovací lístok. Nedalo sa tam parkovať bezplatne. Týmto im dávame možnosť vybaviť si všetko do 10 minút. Ja sa teda ako verejne oficiálne takto prihováram za to, aby ten časový úsek, ten časový rozsah bol pre bezplatné parkovanie vyšší, tak aby to mohli v reálnych podmienkách naši obyvatelia aj využiť. Ďakujem. Ak by sa dal ten časový limit na 20 minút, tak myslím, že by to občania uvítali. Si myslím, že tých 10 minút je málo a 15 by bolo akurát taký kompromis. Návrhom zmeny by sa poslanci mali zaoberať na ďalšom zastupiteľstve. Úpravou by totiž malo prejsť všeobecne záväzné nariadenie. Každá zóna je vo VZN-ku samostatne opísaná doba statia, koľko bezplatne aj cena. Čiže vieme to rozdeliť, že len v zóne 4 môže byť 15 minút ako parkovanie zadarmo. Len hovorím, schválme investičnú akciu, aby sme to mohli realizovať a na ďalšom zastupiteľstve môžeme žiadať zmenu VZN. Či sa poslanci k všeobecne záväznému nariadeniu vrátia, bude známe 11. novembra, kedy ich čaká najbližšie zastupiteľstvo.